Spojovací materiál je všade okolo nás. Svet bez spojovacieho materiálu je nepredstaviteľný. Fabori znamená spojovací materiál. Fabori zásobuje široké spektrum medzinárodných zákazníkov. Malé podniky, firmy zaoberajúce sa údržbou a opravami a aj veľké výrobné spoločnosti. Vo Fabori ponúkame viac ako 50 000 rôznych druhov spojovacieho materiálu skladom. Zo skúseností vieme, že naši zákazníci sa spoliehajú na kvalitu, know-how a komfort. Nie náhodou sú tieto aspekty hlavnými piliermi fungovania Fabori. Vo Fabori berieme kvalitu veľmi vážne. Zaručujeme vysokú kvalitu svojich výrobkov. Dodávateľov si starostlivo vyberáme z celého sveta. Na spoluprácu si vyberáme len tých najlepších. Po doručení spojovacieho materiálu do nášho skladu nasleduje séria testov. Pri produktoch sa skúša správny materiál, rozmer a iné predpísané detaily. Ďalšie testy sa robia na náhodne vybraných vzorkách. Tie sú dôsledne skúšané v našich vnútropodnikových laboratóriách s akreditáciou A2LA. Naším cieľom je stanoviť, či testovaný spojovací materiál vyhovuje predpísaným normám. Svojich zamestnancov priebežne školíme vo všetkých aspektoch spojovacieho materiálu v našej Fabori Akadémii, aby boli schopní poskytnúť vhodné riešenie na akýkoľvek problém so spájaním, ktorému zákazník môže čeliť. Sme majstri spojovacieho materiálu. Spoločnosť Fabori je hrdá na svoje know-how a svojim zákazníkom zaisťuje najlepšie možné riešenie. Zapojenie do projektovej fázy nových produktov či projektov našich zákazníkov môže ušetriť veľa času, peňažných prostriedkov a predísť možným výrobným problémom v budúcnosti. Potreby a priania našich zákazníkov sú v tomto ohľade najdôležitejšie. Motorom služieb poskytovaných spoločnosťou Fabori je zákaznícky komfort. Naši zákazníci sa môžu sústrediť na svoje podnikanie, pričom o všetko ostatné sa postaráme my. Keďže žiadni zákazníci nie sú rovnakí, Fabori ponúka veľa služieb vyhovujúcich individuálnym požiadavkám, ktoré majú jedno spoločné. Pomáhajú zvýšiť efektivitu a znížiť náklady na objednávanie, manipuláciu a skladovanie spojovacieho materiálu. Všetky tieto služby sú šité na mieru prevádzke zákazníka. Úroveň služieb a požadovaný stav zásob sa stanovujú v tesnom kontakte so zákazníkom. Ideálne pre získanie komfortu bez vzdania sa kontroly. Optická prepravka od Fabori ponúka dokonca nepretržitú kontrolu zásob v reálnom čase. Ak sa vyskytne otázka či nejasnosť pri akejkoľvek jednotlivej položke, naším systémom sledovateľnosti môžeme nájsť odpovede, prípadne odstrániť vzniknuté nejasnosti. Okrem toho Fabori disponuje neustále sa rozširujúcou sieťou predajní v Európe, takže je vždy nejaká na blízku. Popri širokom sortimente spojovacieho materiálu, tieto obchody ponúkajú aj náradie a priemyselnú chémiu. Zákazníci tak získajú všetko potrebné a bez zdržania môžu pokračovať v práci. Prístup k informáciám a produktom kdekoľvek a kedykoľvek ponúka naša webová stránka www.fabori.sk. Intenzívne pomáhame svojim zákazníkom dosiahnuť úspech ponukou toho najlepšieho v kvalite, know-how a komforte. Fabori je váš špecializovaný partner pre spojovací materiál bez starostí.